Začiatkom novembra začali značiť parkovacie miesta v rezidentskej zóne R9 Špačínska na Hlinách Vodáreň. Obyvatelia tejto lokality už môžu požiadať o vydanie parkovacej karty. Kedy tam začne platiť rezidentské parkovanie, ešte nie je známe. V utorok 7. novembra 2023 rušíme DVBT vysielanie. To znamená, že nebudeme dostupní v meste Trnava a blízkom okolí prostredníctvom strešných antén. Naďalej zostávame v ponuke UPC, Swan, Magio a Orange. Mobilný záhon na Trojičnom námestí zostane počas zimy na svojom mieste. Aktuálne ho zazimovávajú a sadia jarné cibuľky kvetov. Počas adventu sa jeho časť zmení na sedenie pri gastrostánkoch.